Pekný deň všetkým, tak som tu zás. Chcel by som dať do pozornosti jednu vec, ktorú nájdete na stránke prohormóny.sk. Konkrétne sa tam nepredávajú len prohormóny, ale aj všelijaké lekárenské potreby, ktoré môžu slúžiť na obnovu alebo pomoc vašho zdravia a vášho zdravého životného štýlu. Ja mám tu možnosť vo svojom období PCT vyskúšať konkrétne produkt Silybum marianum extrakt a taktiež Sambucus nigra. Konkrétne som si zvolil tieto dve produkty, a to preto, nakoľko sa nachádzam v PCT a snažím sa detoxikovať svoj organizmus, dať ho do normálu, aby sa poriadne prečistil, aby telo šľapalo tak ako má, vlastne odvďačiť sa mu za to súťažné obdobie, ktoré u mňa trvalo skoro 3 roky bez prestávky. Čiže konečne je čas si oddychnúť, odvďačiť sa, a preto som zvolil tieto dve produkty, konkrétne Silybum marianum, práve na to, aby tá moja pečeň po všetkých tých doplnkoch, prohormónoch, jednostrannej, jednofadnej strave, aby sa dostala do normálu, aby tie hodnoty boli také, aké majú byť, aby to zdravie fakt fungovalo. A taktiež produkt Sambucus nigra, ktorý slúži ako antioxidant, pomáha vlastne posilniť naše zdravie, náš zdravý životný štýl, tak aby som nebol chorý, aby som bol odolný voči stresu, voči tomuto počasiu a voči všetkému, tak aby tieto vitamíny fungovali tak, ako majú. Tam hovorím, to sú 90 kapsulové balenia, čiže mám ich na nejaké 2 mesiace. Akurát mi vyjdú počas obdobia celého PCTčka. Hovorím, všetko nájdete na stránke prohormóny.sk. Nejedná sa tam len o prohormóny, ale o kompletný sortiment výživy. Ako hovorím, vitamíny, prohormóny, taktiež tam nájdeme aj pretréningovky. Takže pokiaľ idete ten prohormónový cyklus a vážite si svoje zdravie a nie je vám ľúto investovať pár eur, konkrétne 10 alebo 15 to stojí, a fakt si dáte na tom záležať, tak určite to stojí za to. Treba to brať vážne, zdravie máme len jedno, 10 eur dnes, nedáte si 2 vodky v podniku, kúpite si niečo také, čo vám vydrží 2 mesiace a určite vám to pomôže. Pokiaľ by ste mali nejaké otázky ohľadom prohormónov, prohormónového cyklu, rady, zľavy, odporúčania, kľudne píšte, som tu pre vás. Čaute.